A začíname. Jemná rovinka, mierna záťaž na nohy a pôjdeme na to. Začneme takým... Neboj, to sa hneď zmení, daj tomu pár sekúnd. Pam, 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 naber rýchlo za nohy. Pam, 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 pam. Daj nejaké rekordy dneska nové? Na také som myslel. Pam, raz, dva, tak, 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 tak. Poj tak, pridaj. Raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva. Keď to mám na každú. Easy Rider. Raz. Pohodičke, tempičko, lajtík. Pam, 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 pam. Rýchlejšie nohy, máme rýchlejšie nohy. Takáto jemná rozcvička. Teraz si spomal nohy, neuberaj záťaž. Tak, to bolo len také krátke intro, ľahké. Spomal si. Pôjdeme do kopca za chvíľočku, len pridávať záťaž budeme. Pomalšie tempo, vyššia záťaž a pôjdeme do kopca. Priložiť. Raz, dva, raz, dva. Pomal, pekne nabíť. Raz, dva, raz, dva. Raz, dva. Kľudne si tam prilož, keď ti to ide tak ľahko. Alebo keď ti utekajú nohy. Pam, pam, pára, pam, pam, pára. Raz, dva, raz, dva. Zatiaľ máme iba mierne stúpanie. Tam sa bude pridávať viacej. Troška pridaj. Poďme už troška viac, ideme do kopca. Raz, dva, raz, dva. Stále sedíme ešte 15 sekúnd. Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Ešte si pridaj troška. Za chvíľočku ideme hore. Ruky dva. Priprav sa. Hore. Raz, dva. Zľahka, zľahka, raz, dva, raz, dva, raz, dva.
Zadok na sedačku daj. Netlač sa dopredu. Ďalej, ďalej. Pekne ladne. Váha tela. Raz, dva, raz, dva. Hore, dva. Hop. Už prikúrili. Taký miernejší kopček, ale cítiť ho dobre. Raz, dva, raz, dva. Dole uber, jo, uvoľni nohy. Tak, prvá krátka pauza. Od krátkej rozcvičky po mierny kopec. Vydýchaj. Záťaž naspäť, sedíme. Poďme väčšia váha. Raz, dva. Zase do kopca ideme. Raz, dva. Dávaj pozor, ruky 3. Lakte, hop. A šlapeme do kopca, váha tela. Pam, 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 pam. Dýchaj, dýchaj. Na chvíľočku ideme hore, dávaj pozor. Hore, hop! A troška sa bude zrýchlovať. Poďme ďalej, ďalej. Hop, dva, jo! Ďalej, dva hore. Ideme ďalej. Hop, 3, jo. Ešte. Stále sme len na začiatku. Troška sa zrýchluje. Ešte. Dole uvoľní. Uvoľní. Krátka pauza, krátka. Pôjdeme do tempa, neboj. Budeme sedieť, zvýš záťaž. I don't want nobody. I don't want nobody, baby. A tu máme ten hášik. Mierne stúpanie. Tempo sa bude zrýchlovať a my zrýchlujeme pedále. A potom z ničoho nič pôjdeme do trojky. Takže to bude riadny zápek na nohy. Dýchaj, dýchaj. Ešte nezrýchlujeme. To bude
budeš počuť, neboj sa. I don't want nobody. A teraz sa bude 30 sekúnd zrýchlovať. Pam, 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 pam. Tome, už zrýchluješ. 15 sekúnd. Pam, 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 pam. Erika, ja ťa vidím. Ešte. Pomal. Hop, 3, ja. Skoro som odletel z bicykla. Čo sa nepodiel doteraz. Už sa potí. Ďalej, ďalej. Dole uber. Uvoľni, 20 sekúnd. Kto chce, dajte si gok vody. I don't want nobody, baby, but you. There's something about your body. It's got me thinking of nobody but you. Zase sedíme, záťaž. I don't want nobody, baby, but you. To isté budeme zrýchlovať, takisto. A takisto potom pôjdeme do tej trojky hore. Priprav sa. Pod záťažou. Stále to je do kopca, aj keď sa zrýchluje. Poď, poď, poď. Pam, pam, pam. Ešte. Poďme. Pomal. Hop, 3, ja. Moje nohy. Poďme ďalej, poďme. Lákte, hop. Ešte vydrž. Lákte, hop. Poď, teraz ide kvalitná párová joga, ak vidím. Ešte. Hop, 2, hop. Ešte. Dole uber. Voľné. Prvá taká väčšia prekážka za nami. Teraz sa poriadne vydýchajte. Dýchaj. Stále sedíme. Para-pa. Záťaž. Para-pa-pa. Záťaž. Pôjdeme do dvojky za chvíľočku. Priprav sa. 2, hop.
Ďalej, 2. Ďalej, 2. Ľahte. Poďme. Drž. Troška sa bude zrýchlovať. Začneme pritápať. Pam. Poď. Poslať dole, neuberaj. Do kopca. Jade peče. Ešte. Poď, vypotíme. Hop, 2, jop. Len zrýchlovať sa bude. Dvojka hore. Držať tempo. Ďalej. Ideme ďalej na špič. Ešte. Dole posaď. Ešte si pôjdeme hore, neboj. Vydrž. Lebo ti dám dole tie hodíky. Hop, 3, jo. Ľahte, hop. Poďme ešte, vydrž. Hore. Ľahte. Dole uvoľni. A voľné nohy dole kopcom. 30 sekúnd, len točíš voľne, ako keď dole kopcom. Bam. Poriadne sa vydýchajte, napíte sa, kľudne si pomal nohy. Za chvíľočku ideme ďalej. Dávaj pozor. Naťaž hore. Každý podľa seba, koľko vlázeš, ale držíme tempo. Ešte seď. Lakte, hop! A tu sa pripravujeme na ďalšiu fázu.
Dole, spomal nohy, neuber. Pomal nohy, neuber. Jedný kopec na lož, držíme. Takto, spomal si. To príde, neboj. Pojde sa, vydýchaj. Ide, dýchaj. Stále tam je čo tlačiť do tých pedálov. Priatelia. Ešte prilož. Ťažko to ide, pomaly to ide. A kľúčové tu bude. Rýchlíme a pod touto záťažou pôjdeme hore do trojky. Aj teb nám vyletia si tak na 190, ak nie viac. Ešte nezrýchluj. Hlboký nádych, výdych, priprav sa. Ak nebudeš stíhať, žiadny problém, mierne si uber. Pozor, naberaj nohy. Ide to ťažšie, než som si myslel. Raz, dva. No poď. To má byť tak na hrane. Ruky 3. Hop, 3, ja. No ešte tam máte niečo poriadného naložené. Vieš to? Poď. Ďalej. Ďalej. 20 sekúnd. Ešte. Uvoľni. Pomal. Poďme sa, vydýchajte. Takýto kopček ste nečakali. Jemná rovinka, záťaž. Vydýchame, napijeme sa. Nie na prázdno, OK? Mierne naložiť. Máme takú minútovú sekciu, jemná rovinka. Meníme žáner, aj etapu.
Necelá minúta, 40 sekúnd. Začneme ľahká meník pozície. Dobre, oddychli sme si, všetci máte v pohode farbu, mierne pridaj, pôjdeme do trojky, lakte dole, hop! Toto už je taká ťažšia záťaž, mierne stúpanie to nazvime, podľa toho, kto ako vládzete. Hop! Lakte dole, hop! Ďalej, hore! To je ono, hlavne stále dýchaj, nezadržiavaj dých. Lakte dole, hop! Ešte chvíľočka. Pam, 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 pam. Dole neuberaj, hop! Pomal nohy. Tápite sa. Troška spomalíme. Ale budeme zase mierne stúpať do kopca. Poďte sa, vydýchajte. Záťaž do kopca. Hop, nálož, jo. Aj. Stále sedíme, pripravujeme sa. Tam. Mierne pridaj. Hop, 3, jo. A bude sa zrýchlovať. Raz, dva. Hop, 2, jop.
Prilosaj. Uber. Á, uvoľni nohy. Poriadne vydýchajte. Tak a teraz to príde. Prilož. Nastal to stúpanie. Sedíme. Prilož. Pam, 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 pam. Zatiaľ neprikladáme, OK? Len sa zrýchluje mierne. Potom vyštartujeme. Ešte držíme. Za chvíľočku pridáme viac a pôjdeme hore. Už sa to blíži. Priprav sa. Prilož. Hop, 3, jo. Pome. Ďalej. Dýchaj. Dlhý kopec. Ideme ďalej. Jo! Ďalej 2! Jo! A ďalej! Ďalej! Veľa váha do tých pedálov. Brucho pevné! Ďalej! Uvoľni. Krátka pauza. Stúpanie. Naložíme, sedíme. Kľudne sa napí, keď chceš. Ale už pod záťažou. Tam, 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 tam.
chvíľočku ideme hore do trojky. Priprav. Nalož, nalož. Nemôže to byť také rýchle. Ešte. Pam, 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 param, pam. Ruky 3. Hore, hop. Ďalej. Hop, 2, hop. Uvoľni. Napite sa. Dodýchaj sa. Budeme zrýchlovať. Vôbec ho nepočuť, čo? Stúpanie. Každý individuálne, dobre? Aby ste stíhali. Na chvíľočku poďme do trojky, lakte dole. Dávaj pozor. Tie nohy už musia byť mierne pod záťažou. Sedíme. Priprav. Hop, 3, lakte. Komu to pôjde ľahko, pridaj. Komu to ide ťažko, nestíhaš, mierne uber. Lakte ostávajú dole. Dýchaj, dýchaj. To už je také lepšie tempičko, toto sa mi páči. Raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva. Priprav. Hore, hop. Ideme ďalej, ďalej. To je ono. Lakte, hop. Nesedíme teraz. Dýchaj. Ideme ďalej, ďalej. Tempo. Posad dole, neuberaj. Dávaj pozor, za chvíľočku ideme do dvojky. Ešte seď. Poďme, poďme, poďme. Ruky 2. Hore, hop. Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Za chvíľočku ideme do trojky. Dávaj, dávaj tempo. Hop, 3, jo! Hop, 2, hop! Ideme ďalej, ďalej. Pozor! 3, hop! Lakte, hop! Poďme, poďme! Ešte dole.
Pomaľ, Uber! Pomal. Dej sa, vydýchajte. Napíte sa. Dávaj pozor. Ideme do najlepšieho. Záťaž na nohy. Držíme. Raz, dva, raz, dva. Poďme na lož, záťaž, poďme do dvojky za chvíľočku. Ešte na lož. Jaj. Ruky dva. Hore, hop. Tempo. Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Postav dole, neuberaj. Pújtaj bo, ruky 3. 3 prav. Hore, hop. Uvoľni. Jaj, krátka pauza. This island will self-destruct in 10 minutes. All the personnel must evacuate immediately. Sedíme mierne do kopca. Na lož, hop. Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Kto vládze viac? Kto ledva stíha? Uber, počka. Priprav sa! Ruky 3. Up 3, yo! A bude sa zrýchlovať. Myslíte, že ideme dole, vtedy pôjdeme do dvojky. Drž tempo, Toto ste nečakali. Uvoľni nohy. Poriadne vydýchajte. A ideme do finále. Asi tak.
napíte sa. Jedné stúpanie. No ma pália nohy, koža. Ale troška. Nalož, stúpanie. Ubereš, keď nebudeš stíhať. Finále je finále. Nalož. Príprav sa. Raz, dva. Celou váhou. Bakte, hop! Dýchaj, finále. Ešte sú dole. Hop, 3, hop! Dole tempa! Ďalej! Bakte, hop! Posad neuberaj! Jaj! Ruky 2! Už len kúsok máme. 180 tepí môže byť, poďme ďalej. Ruky 2! Ale hop! Držíme! Hop, 3, hop! 10 sekúnd! Húa! Dole ube! Pomal. OK. Jemná rovinka, pri tomto sa vydýchame. Pomal, 4 minúty. Len zľahka. Just a steel town girl on a Saturday night, looking for the fight of her life. In this real-time world, no one sees her at all. They all say she's crazy, locking rhythms to the beat of her heart, changing movement. Padáčička, takže priatelia, skvelá jazda na dnešný útorkový horúci deň. Dneska to riadne pálilo, ale fantastické, však o tom je leto, tešíme sa. Takže tak. Toto bola taká príprava na sobotu. Hej, vonku. Budeme si všetci spievať. And she's dancing like she's never danced before. She's a maniac, maniac on the floor. Ešte minúta
A uberieme záťaž, dobre? Like she's never danced before. Otázky, priania, dotazy, kľudne do komentárov píšte všetko. It's a heart-warm place of mystery. Touch it but can't hold it. You work all your life for the moment. Priatelia, čo sa týka sobotného festivalu, ešte v rýchlosti vám toľko poviem, že vlastne Novozámčania majú zvýhodnené vstupné na kúpalisko pri preukázaní občianskych preukazov na bráne, ale ten, kto není v Nových Zámkoch, že nemá trvalé bydlisko v Nových Zámkoch, ale je v našej Redout komunite v členoch, stačí povedať a my vlastne nakúpime pre vás v rámci nášho klubu zvýhodnené vstupné. Ne? Stačí povedať, lebo toto budem riešiť čtvrtok do obeda, preto to hovorím teraz, aj som to písal v našom hromadnom maili, vlastne každý člen obdržal ten mail s tým, že má možnosť dostať od nás to zvýhodnené vstupné, čo je bežné pre Novozámčanov. Dobre? A my vám vlastne zakúpime QR kódy, tie dostanete a s tým pôjdete cez turniket a dostanete sa do areálu bez problémov. Čiže toto je ešte taký benefit nášho klubu pre každého v rámci festivalu. Dobre? Len mi musíte dať vedieť, lebo to budem naraz objednávať všetko. Keď mi nedáte vedieť, alebo kúpite na mieste, na bráne, to už je na vás potom. Aby som nezabudol. A potom, čo sa týka bicyklovania na festivale, keď tam budeme mať tú 1 hodinu so Zolim, tak sa ju pokúsime rozdeliť na tiež také 4 etapy 15-minútové. Dobre, aby ste sa vedeli aj prestriedať, za prvé. A za druhé, na tom ostrom slnku to bude aj tak stačiť. Dobre? Aby ste nedostali úpal v tej vysokej intenzite. Chceli sme to tam zastrešiť, ale nevydá nám to časovo. Ale keď sa podarí, tak potom na budúci rok to zastrešíme takými tieňovacími fóliami, ako sme mali. Hej? Lenže teraz to tam ešte nemáme takto narýchlo všetko dotiahnuté, takže by sme to nestihli bezpečne spraviť, aby sa to náhodou neodtrhlo alebo niečo. Takže šiltovky, klobúky, slnečníky, sprchy, všetko tam bude. Plavky si nezabudni, Norby. Bez plaviek ťa nepustia ako na tom jazere. No. Uberte záťaž, lebo už som to zakecal. Dobre, uvoľni nohy úplne. Tie plavky? Môžem vám tam za plotom napustiť taký bazénik, keď chcete, nafúkovací z Lidlu. No to hovorím, že môžem ich v rámci akože komunitnej činnosti napustiť ten z Lidlu bazénik, ale za tým plotom veľkým, vieš, mimo areál. Zabrzdíme. Dobre, priatelia, toto tam postupnem. Postavíme sa hore pod... Normálne Achillovky úplne. Dobre, to je ono. By sa normálne na mňa mračí, že som dostal zákaz, že iba s plavkami, no. Povol kolena, pretože dopredu. Konne. Všetko. To je všetko. Povol kolena, pretoč, zaťažíme sa dozadu, pozor, nešmykni sa dole. Jaj. Like and share. Vidíte, zabudol som povedať, ak sa vám video páčilo, ak ste si užili hodinu, nezabudnite dať like, srdiečko, koment, share. Monika vám odkazuje, nezabudnite poslať aspoň 4 srdiečka so 4 výkričníkmi, aby sme vedeli, že to patrí pre Moniku. Povol. Predstavím ju potom na festivale. Aj odtiaľ budeme streamovať ináč. Aj z festivalu budeme streamovať. Cez náš YouTube channel budeme streamovať. Jakú bombu? S heliom? Poď, ideme dole. Budeme mať aj heliovú bombu, lebo budeme fúkať deťom balóniky. A neboj, Norby, aj tebe nafúkame jeden. Aj ty dostaneš balónik. Poď stehna. Môže byť. Nováčikom gratulujeme k prvej úspešnej hodine. Zvládli to. Tá istá noha na kormidlo alebo na rám. Poď, natiahni. Povolíme. Druhá noha stehno.
No, slušná hodina. Išlo to dobre. Podľa očakávaní aj lepšie. Tréner nás stihol dobehnúť, aj keď vyštartoval posledný z depa. Povoliť, noha hore alebo na rám. Natiahni, voľne dýchaj, dobre? Uvoľni sa pri tom stretchingu. Napínaj extra. Povol, dobre. Nohy k sebe, zrolujeme sa dole, dobre? Uvoľni krk, lopatky, chrbát. Mierne pokrčené kolena. Ježiš, to je dobré. Pomalinky hore. To bolo dobre, čo? Povytáčame ešte, popúka troška. Á, nepuklo. Dobre, nohy k sebe, nádych hore. Spevni sa, vyšponuj. A výdych. Priatelia, na zdravie. Super jazda, ďakujem. Vidíme sa na budúce. Pa, pa.